Ja k tomuto poviem len krátko naozaj, že tie náhrady vegánske, ja to akceptujem, ale ako treba ešte na tom veľa popracovať, aby sa nahradila ozaj, aby to do tej... Tým, že varím, tak viem, že nemôžem tam ja dať takú klobasu, lebo to nedochutí a tak ďalej, čiže... Ale perfektný bol detko, samoobsluha, také nákupné centrum potravinové. Nakúpil si, ja som za ním stála, zaplatil a už si to dával do taštičky a zrazu zbadal párky, čo si kúpil. Aj zaplatila, sa pozerá a hovorí, fú, to aké sú, to čo som to. A tá pokladnička zobrala tie párky, hovorí, jo, to sú vegánske, to sú vega párky. No, to sú také, v ktorých nie je vôbec meso, ale ak chcete, ja zablokujem tú pokladňu, to sa dá vyblokovať, tak môžete si to vymeniť. Nahajte tak. Dám doma sliepkam, tie všetko zožeru. Som išiel z Prahy minulý týždeň a omylom som si na pumpe kúpil šnicel vegán, vegetariánsky. Polovicu som zjedol, kým mi došlo, že čo to jem. To je úspech. Úspech, tak si hovorím, že to je úspech. Polovicu si zjedol.